minulej časti ste videli. Opatrne, opatrne. Počkaj, zlož mu nohy mu zlož. Pekne mu zlož nohy. Jemnúčko, opatrne. Opatrne. Zaber, Puco, zaber! Lačike? Áno, Puco? Ale vyťahol si ten kufrík z toho auta, kde boli 2 milióny korún, ktoré sme ulopovali v banke? To. Ja? No ne, ja. Ty keket, ty si nevyťahol z auta kufrík, kde boli 2 milióny korún, čo sme ulopovali banky? A čo teraz? Počúvaj, zavoláme policajtov, nech vyťahnu to auto ven, ne, a keď bude vonku, tak si zeberieme tie peniaze. Dobre, ale jak vysvetlíme tú mŕtvolu v kufri? No, však povieme, že Ďuso rád šoféroval z kufra auta. Hej, si blbý? Takže vy tvrdíte, že ste utopeného poznali? Áno, bol to taký kamarát. Kamarát to bol. Kamarát. Toto je veľmi zaujímavé. Kamarát? A vám to vôbec nie je ľúto? No, ale to není ľúto. Ďusko, čo si to urobil, ty Ďuso? Jak bez teba budem ďalej žiť? A ďalej tvrdíte, že ten kufrík je váš? To my netvrdíme, ten kufrík je náš. Tak. Tak ho otvorte. To by som nerobil. Pozrite sa, dokiaľ neuvidím obsah toho kufríka, tak vám ho nemôžem dať. No dobre, ale toto je na vaše vlastné nebezpečie, lebo my tam privážeme silné ampulky vírusu chrypky Creutzfeldt Jakubovej Munsu. A dokonca tam je aj jeden papagaj, tak chrapčí tam. Mne to nevadí, otvorte ho. No, však už sa otvoril. Ukážte. No ale toto je strašne veľa peňazí. No vieš, ako my sme... Veď sa má tak, že my sme Ďusovi predali bicykel. Bicykel. Za toľkoto peňazí? No, je pravda, že tie bicykle boli 2. Áno, a jeden mal aj trubu a aj zvonček. A druhý má reťaz. Pani, je mi to ľúto. Kufrík sa zabavuje a vyzerá, že váš kamarát. Áno, to vyzerá, že bol zavraždený. Zavraždený, to už by vraždil takéto hajzla špinavého. To nebola vraj, to musela byť nehoda jednoznačne. Nešťastná náhoda. Nehoda, on neprispôsobil cestu jazdným meteorologickým podmienkam. Ako mi potom vysvetlíte, že sme ho našli v kufri? Však to. On bol presne, Ďuso, takýto typ. On neprispôsobil jazdu podmienkam meteorologickým cestným, lebo on najradšej šoferoval z kufra. To bolo jeho hobby. Kufrík sa zabavuje a vás očakávam na policajnej stanici. Na policajnej stanici? Vy máte vlastnú stanicu rozhlasovú? Na jakej frekvencii vysielate? A jubilantom vysielate? Pondelok o 9:00. Dovidenia. Ty, Puco, Áno, Lačike. myslíš, že nás podozrieva? Myslím, že sme mu dali také silné argumenty, že ne. Puco, a ja si to tak myslím.